to, čo za mnou vidíte, je vlastne ulička, ktorá sa stala cieľom alebo terčom, dá sa povedať, projektu Gaudiho dielne. A tá myšlienka vznikla pôvodne tak, aby nejaké umenie mohlo socializovať alebo prepájať rôzne skupiny v oblasti, v ktorej žijú. Veľa Bratislavčanov, keď im poviem, že žijem v Mierovej kolónii, tak ani nevedia, kde to je. A Mierová kolónia je vlastne taká maličká, proste obytná zóna, skoro ako dedina v rámci Bratislavy, v industriálnej zóne. A v podstate bola vybudovaná pre zamestnancov chemických závodov Juraja Dimitrova pôvodne. No, dnes je to všetko inak a žijú tu rôzne skupiny ľudí, ktoré sú navzájom neprepojené. Sú to teda hlavne obyvatelia Mierovej kolónie, potom napríklad rodičia a žiaci Valdorfskej školy, ktorá tu pôsobí už niekoľko rokov. Potom máme tu na nedaleko detské diagnostické centrum, máme tu Integru ako denný stacionár, máme úžasný klub dôchodcov, to spomínam, pretože aj dôchodcovia sa podujali, že budú sa zúčastňovať tohto projektu. A máme škôlku, proste viacero komunít, ktoré nie sú navzájom prepojené. Tí ľudia vnímajú, že niečo v tej ich zóne obytnej, že proste nie je také, aké by malo byť. Že vlastne sú akoby schovaní a stlačení za takýmito múrmi, za takýmto presne múrom, ako mám teraz za sebou. Ono to teda asi nevyzerá ako múr, ktorý by mal poukazovať na to, že tu žijú ľudia. Skôr to skoro vyzerá ako nejaký múr v koncentračnom tábore. Ešte aj s tými drôtenými plotmi hore. A touto cestičkou sem do Mierovej kolónie denne prichádzajú deti do školy, ale aj obyvatelia. Je tu v podstate od zástavky jeden z peších príchodov do Mierovej kolónie. No a cieľom projektu je, že vlastne všetky tieto skupiny ľudí si budú môcť vytvoriť na tomto múre mozaiky, ktoré navzájom ako keby tie ich svety prepoja. A samozrejme, pri tej práci sa tí ľudia majú možnosť poznať. Vieš, kde je? No to biegni. No tak to je moja skoro štvoročná dcerka, ktorá si vymyslila, že urobíme tú mozaiku jej obľúbenej hračky. Toto je Albino, to je veľký Albin. Ona o chvíľu tie hračky svoje donesie. A tak v podstate je to všetko. My sme z Mierovej kolónie, sme si tutaj prehádzali, pozreli sme, že sa tutaj niečo zaujímavé deje, tak sme sa opýtali, či sa môžeme pripnúť. Všetci boli veľmi radi a tak sme. No pokáž, pani. Kto to je? Potrafíš povedať, kto to je? Tak? To, tak, to je malý Albin, to je väčší Albin, doma máme ešte jedného, hej? A to sú naše obľúbené hračky. Tak to je? Taká práca. Ono, na začiatku, keď začneš, tak sa ti to zdá, že jak ľahko to ide, ale ako náhle to naberá ten rozmer stále viac a viac, tak najväčšiu tú trpezlivosť to chce, ak to chceš mať veľké, že potom naozaj fakt pri tom ostať. A čo robí laktačná poradkyňa pri takomto krásnom, škaredom, hnusnom múre? Má tu priateľku, ktorá ju zavolala, že sa tu robí takýto krásny projekt. Ja chodím každý deň touto uličkou, takže ju poznám veľmi dobre, mám ju ráda.
A tento múr, teraz to není vidieť, lebo už je okolo neho všetko vyčistené, ale tu je fakt, že hrozný hnús a bordel. Ja to už dávnejšie, akože ma to tak škrelo, že je to tu takéto, že vlastne aj deti tady to chodia do školy, že by to tu chcelo spraviť nejak niečo. Aspoň, no, mal som nejaký tajný plán, že spravím v noci nejaký grafitový útok. Aspoň taký jemný. A keď Gabika ma oslovila s týmto projektom, tak som bol úplne nadšený a hneď som do toho akože išiel. Keď prišli s týmto, že Gaudí a všetko toto sem, tak som mal pocit, že neexistuje nič lepšie, ako takto si skrašliť prostredie, ktorým naozaj každý deň prechádzam, keď idem do práce, z práce. Tak veríme tomu, asi všetci, keď to robíme. A vy ste teda z Mierovej kolónie, áno? Nie, nie, ja som z Petržalky. Petržalky. Takýto kúsok ste, ja neviem, je za 2 hodinky, 3 hodinky správaný. Tuto vlastne z tohto smeru prichádza sem chodník, ktorý vedie k tejto stene, takže môj zámer bol vytvoriť tu takú scenériu západu slnka s tropickým ostrovom a jachtou na tom oceáne. Napríklad podľa mňa uprostred zimy, keď človek zbadá tropický západ slnka, tak úplne, že mu to zlepší náladu. No a napríklad tá jachta, to je čisto prozaický dôvod, pretože máme veľa bielých kachličiek, takže to sa hodí na to. Ale aj každá maličká vec má podľa mňa význam. Dajte, aká maličkosť má význam. No, hoci aké dieťatko, čo si tu zabehlo z ihriska, že som zavolala len na ihrisku, že detská, že poďte, že robíme mozaiky a oni fakt dobehli, prišli. Včera večer, ešte aj dneska došli a urobili čo aj niečo také malinké, ale proste aj to má význam. Najťažšie si bude to potom poprepájať tým pozadím, to možno ešte budeme iných trpezlivcov potrebovať. My sa teším, jak to príbúda stále a jaké je to rôznorodé a čo všetko sa tu ukáže. Myslíte, že ten post, keď sa urobí, že už bude taký pekný bude, ako je teraz? Áno, podľa mňa áno, ale neviem, či sa to stihne. Chcela som, aby to tu bolo pekne vystavené. Aby tu bola zaplnená stena, aby tu neboli také čmáranice, že to ešte vyplníme. Treba na takúto mozaiku veľa trpezlivosti? Dosť veľa. To asi ani neviem, koľko dní trvá, dokým to dokončíš, tak to jeden celý obraz. Ale dokončím. Áno, tak chcem ho dokončiť, aj keby to trvalo až do druhého ročníka. Deti s poruchami správania, ktoré neuposlú nikoho. Zrazu, keď prišiel ten úžasný moment nadšenia, všetky sa tu ako mravčekovia postavali k tejto stene a začali lepiť jeden za druhým. Keďže som pri tom bola, som úžasne prekvapená, že deti, ktoré nevedia kresliť, deti, ktoré nevedia písať a už sú možno trošku staršie, zrazu uchopili tieto malé kúsky
a ako keby dávali niečo dokopy. Dávali sme vlastne dokopy dve oblasti, mierovú kolóniu, Trnávku, ale dávali sme dokopy aj tie deti. Mala som z toho veľkú radosť, že sa deti zapojili do takej práce a že ich to bavilo. To bolo radosť na nich pozerať, ale aj vytvorili veľmi krásne veci. A to každý, kto išiel okolo, každému sa to páčilo. V podstate sa to tu tak, tá komunita sa tu spojila. Malo to veľmi, veľmi, veľmi dobrý vplyv na všetkých. To bol veľmi dobrý nápad, že sa človek vždycky nemusel hnevať, keď som sa tam pozrela, tak mi bolo zle. A teraz tam aj nehádžu také zbytky všelijaké a že si dávajú aj trošku pozor, že si toho vážia proste. A hlavne je to taký odkaz aj pre túto ďalšiu generáciu, ktorí budú vidieť, že dá sa urobiť aj niečo pekné a nie len potom čmárať a písať. Takže vidím to veľké pozitívum. No myslím si, že je tu veľmi veľa práce ešte.